Buď sú to vlastne satelity alebo rôzne technológie, ktoré už nie sú používané a vlastne tam len zostanú v tom vesmíre, alebo pri zrážkach s inými satelitami, alebo či už asteroidmi, alebo niečo, čo vlastne udrie do týchto vesmírnych telies, tak keď sa odštiepia malé čiastky toho, tak to tam vlastne zostane poletovať a potom to možno narazí do ďalších a vlastne sa to takto akumuluje. Je tam strašne veľa a z toho vlastne tak už väčšina sa stalo ako vesmírnym smetím, žiaľ. Takže vlastne vo vesmíre naozaj tam poletuje strašné množstvo vecí a vlastne sú to aj v rôznych tých orbitných dráhach, takže ako našťastie nie ako vo filme Gravity sa všetko zráža a potom je tam ešte väčší zmetok. Okrem tých vesmírnych agentúr, veľa komerčných firiem tam teraz vypúšťa do vesmíru niekedy aj stovky ročne satelitov, takých tzv. Malých satelitov, nanosatelity. Tie sú stavané tak, aby vlastne vyhoreli v atmosfére po niekoľko rokoch. Tie veľké klasické satelity tak tiež žiaľ tam stále sú, aj keď už nie sú funkčné. Spojené národy majú vyslovene sekciu, ktorá sa zaoberá vesmírom a vesmírnym smetím, lebo to je to naozaj veľmi aktuálnou témou momentálne. Veľmi sa teda obávajú všetky národy, že čo toto vlastne spôsobí do budúcna. Takže je niekoľko iniciatív, aj Európska vesmírna agentúra a inými, aby našli nejaký spôsob, aj teda sú rôzne metódy, ako sa snažia odstrániť to vesmírne smetie, ale ešte teda nepoužíva sa to ešte nejakým zjednoteným spôsobom po celom svete.